Milé dámy, páni, máme druhú adventnú nedeľu a cítime potrebu poukázať na deje vzniku stvorenia a vývoja vo stvorení, najmä v neskoršom stvorení, v hmotnostiach, v ktorých sa nachádzame, aby sme trošičku lepšie chápali vlastne, čo sa odohrálo a čo sa odohrá. A pri slovách buď svetlo, si treba predstaviť, že tak, jak si predstavujeme tzv. Veľký tresk, vývoj vesmíru, že z ničoho v ničom zrazu prišlo niečo. A nevieme prečo, nevieme odkiaľ to prišlo, ale vieme tým momentom, jak to nastalo pozorovať. Toto je opakovanie deja v hmotnostiach, ktorý predtým nastal vo vyšších úrovniach. Tých úrovní vo stvorení je nesmierne množstvo. Časť najvyššieho všemohúceho, jeho vôle, vystúpila mimo priestor Božej ríše, ktorý dovtedy bol ako jediný, a ožiarila temnoty. Čiže tu je obdobný dej, ale oveľa vyššieho druhu ako ten dej, ktorý vieme pozorovať ako veľký tresk. Pričom nie je to nejaké nedefinované svetlo, ale je to časť vôle všemohúceho. Parsifal v našej terminológii našich predkov Svarožic. Syn nebeského svetla, Svaroga. Alebo Boha nebeského svetla. Pričom Svarok sám o sebe je všemohúceho Triglava. Toto svetlo svietilo a bolo dobré. Ale v hmotnostiach, v postupnom vývoji a v dozrievaní ľudských duchov, ktorí prišli do hmotnosti sa vyvíjať, bola potrebná silnejšia pomoc. Treba si uvedomiť, že nad našim pôvodom je obrovské množstvo bytostí. Keď zoberieme základnú štruktúru, keď tá časť svetla ožiarila temnoty, vznikala i hneď sféra, ktorá je vyššia ako pôvod ľudského ducha. Tie okamžite nádherné bytosti s plným vedomím vznikli a začali pôsobiť. Tieto zárodky týchto bytostí boli pred slovami buď svetlo Božej ríši, kde sa nemohli vyvíjať pod tým tlakom samého živého svetla. Ale časťou svetla menšou mohli pod menšom tlakom sa vyvíjať. Následne vznikala ríša, kde aj náš pôvod, keď nazveme túto slovami pána Immanuela, čisto duchovná ríša, tá prvá, a tá druhá duchovná, a to čisto pomenujeme ako niečo, čo je vyššie od druhu, ešte čistejšie, žiarivejšie, než samotný ľudský duch, tak duchovná ríša opakuje tento obraz a sú tam i hneď obrovské množstva nádherných ľudských duchov ako vzorov, ktorí rovno vedome pôsobia. Až na samom spodku tejto duchovnej ríše sú duchovné semienka, pre ktoré je ešte stále aj v tomto tlaku svetla nemožno sa vyvíjať. Potrebujú ísť dole, hlbšie, kde je menší tlak, aby sebavedomí život mohli v postupnom vývoji nadobudnúť. Skôr však, ak prídeme do hmotnosti, je posledná ešte živá sféra majúca svoj život pod duchovnou ríšou, na čele ktorej stojí Perúno. Perúno je dvojbytosť. Je to pre človeka niečo záhadné, napriek tomu, že všetky kultúry postupne prišli k poznaniu tejto bytosti a považovali ju za najvyššiu. Odin, Jupiter,
Zeus, Perún. Pôvodný tvar bol Perúno, stredný rod. Pretože stredný rod je priliehavejší na tú bytosť, ktorá má za úlohu spolu s ostatnými. Daný manuál túto sféru nazýva bytostnou sférou alebo sférou tých bytostí prírody, ktorú poznávame v pozemskom, ktoré majú za úlohu formovanie záhrobného jednomotného sveta a pozemského sveta. Obrovské množstvo galaxií, obrovské množstvo slnečných sústav, obrovské množstvo planet. Však naši vedci zrátali, že nejak z tej hmoty im chýba. Takmer 90 hmoty im vo výpočtoch chýba. Totiž to samotný hmotný svet pozostáva zo 7 veľkých hmotných častí. Tá naša sa menuje Efezus. Kedysi o tom ľudia vedeli, čo si viac ako vie dnes. A to je tá sedmina hmoty, ktorú v tých výpočtoch majú, ale 6 sedmín im chýba. Samozrejme to číslo, ktoré matematicky prišli, tých 9 desatín je len také hmlisté. Ale majú tie výpočty pravdu. V hmotnosti neprebieha vývoj tak, jak v tých vyšších svetoch, ale postupne. Z molovín vznikajú galaxie, v galaxiách slnečné sústavy, na slnečných sústavách sa objavuje život, najskôr v primitívnych formách, potom sa rozvíjajú jednotlivé rastliny, živočíchy, až nakoniec najvyššie vyvinuté zviera, ktoré pri plodení najušlachtilejších zvierat priťahuje už zárodok ľudského ducha miesto zvieracej duše. A až to je narodenie človeka na zemi. Mútno vývoje i 100 000 rokov postupne si človek nárazmi hmotnosti uvedomuje. Aha, prší, musím sa niekde schovať. Slnko je pálivé, musím sa niekde schovať. Hladný som, musím niečo jesť. A v tejto postupnej činnosti vyvíja sa k vedomejšiemu a k vedomejšiemu pôsobeniu. V určitom stupni prichádza do stvorenia vyššia bytosť z Božej ríše, ale nie tak vysoká ako tá časť, ktorá dala vzniknúť stvoreniu Svarožic, Parsifal. Táto bytosť je známa ako svetlonos. Do hmotnosti vyvíjajúcim sa ľudským duchom nesie svetlo. Svetlo rozumového poznania. Človek má spoznať hmotu, pretože má telo z hmoty, aby ju mohol a spolupôsobením s bytostiami prírody ďalej rozvíja to ešte väčšej krásy. A pri tomto samotnom pôsobení na hmotu, tvorivom pôsobení, sám duchovne dospieval. Čím krajšie vie tvoriť, dynamickejšie, tým viac ten duch dospieva. Lucifer bol až neskôr. Svetlonos bol tou istou bytosťou. Tí slova znamenajú to isté, ale my ich označujeme toho svetlonosa ako čas, kedy pôsobil v zmysle Božej vôle a priviedol ľudstvo k zlatému veku. Lucifer nazývame túto bytosť po jej obrátení sa. Vysvetľovali sme, že to buď svetlo si môžeme predstaviť a pripodobne k obrovskému magnetu. Ľudského ducha malinkej magnetke so slobodnou volou sebou natáča. Keby sa všetci ľudskí duchovia v hmotnostiach postavili opačne toho magnetkom, tá časť Božej vôle, Parsifal, Svarožic, nenadskočí ani o milimeter. Tak je to obrovské pôsobenie. Ale všetci opačne natočení ľudskí duchovia klesnú v hmotnostiach až na
posledný kraj hmotnosti, najhlbší, kde nastáva rozklad všetkého, čo je v hmote. Iný stav nastal od Lucifera, ktorý bol vyššou bytosťou ako človek. Keď nastal zlatý vek ľudstva, jednoducho povedané si povedal, šéf je vysoko ďaleko, tu som ja a ja som toto spôsobil. Ja som falošne pomenované spravilo to, že on ako veľký magnet, väčší ako každý jeden ľudský duch, sa otočil a klesol hlboko až pod hmotnosti, kde sa vyrovnal tlak časti Božej vôle, toho veľkého magnetu a jeho osobného magnetu. V mnohých hmotnostiach zachovali ľudia ďalší vývoj a zliadali nahor k Božej vôli, k tomu veľkému magnetu a snažili sa tie svoje magnetky v tvorivosti zachovať v tomto vývojovom procese, aby mohli byť priťahovaní nahor ku svetlu domov. Ale v mnohých hmotnostiach vrátane našej nastúpilo veľké množstvo ľudských duchov, ten nesprávny Luciferov príklad. Ja som toto spravil. Toto je moje, toto ja som vytvoril. A tým tie magnetky sa rad za radom otáčali. Ak vlastne si ľudia myslia, že sa tým nejako Luciferovi zavďačujú, sú na veľkom omyle. Totižto, medzi pôvodom Lucifera a pôvodom človeka je veľký rozdiel. Lucifer klesol až po hmotnosti a nie je vystavený rozkladu v hmotnostiach. Ľudský duch nevie klesnúť tak hlboko. A preto v podnej hranici hmotnosti on stráca osobný vedomý život, formu, ktorú získal a je rozprášený na pôvodné presamenie. Bez možnosti vedome žiť. Čo sa týka Lucifera, vidiac, ako ľudia sa napárujú v niektorých hmotnostiach, tak si povedal, že roky som sa snažil pomáhať im tomu zlatému veku ľudstva, netušiac, že práve on bol príčinou obrátenia sa človeka. A povedal si, že ľudský duch je slabý a treba ho zničiť. Zničiť, vyhľadiť. Nemá právo sa vyvíjať vo stvorení, lebo je v ňom škodca. Opätovne Lucifer ešte posilnil svoje otočenie proti tvorivej Božej vôli, ktorá zabezpečuje vývoj. A opäť mnohí ľudskí duchovia si udržali snahe vyvíjať sa smerovanie správne v zmysle Božej vôle. A mnohí ľudskí duchovia ešte pevnejšie zostali v natočení a opakovali aj tento Luciferov princíp. Po tom prvom princípe, toto je moje, toto ja som spravil, nastupovalo, ten je slabý, nemá v hmotnostiach žiadnu vo stvorení cenu, treba ho zničiť. A nastali v hmotnostiach vážne problémy. Treba si uvedomiť, že to je jeho princíp, ktorý nastúpil. Tu bolo nutné spraviť záchranu toho ľudstva, ktoré sa chcelo vyvíjať. Preto časť vôle všemohúceho, Parsifal Svarožit, prišiel dolu do hmotnosti, prešiel všetkých tých 7 svetov, vytvoril medzi nimi 7 cípu hviezdu. A prišiel, aby zistil, aký je stav. V jednotlivých častiach niekde vývoj pokračoval, niekde išiel stav hlavná dom, opačnou cestou. Vrátil sa späť. Tento dej je známy ako prvý príchod Svarožica. Prvý príchod Abdrušina na zem, kedy proste Mojžiš
pred faraónovým hnevom sa ukryl vlastne pod jeho ochranu. Čiže jeho ríša Isra bola tak mocná, že jednoducho ani faraón si netrúfol ju napadnúť, preto sa mohol Mojžiš ukryť pred jeho hnevom. V Biblii je písané o midianského kniežata alebo kniaza. A je treba si uvedomiť, že po smrti Abdrušina a samotný Mojžiš sa snažil po jeho vzore, po zachránení židovského národa, viesť národ k poznaniu Božích zákonov a vybudovať ríšu, podobnú ríši, v ktorej prebýval Abdrušina. Ísť pomočka rám, pokračovanie tejto Božej ríše, ísť pomočka rám, pomočka el. Mojžiš osobne videl samozrejme aj žezlo, aj jablko Abdrušinové, jablko a na ňom dvojkríž. Dvojkríž symbolizuje mohutnú vec spolupôsobenia lásky Božej a vôli Božej. Dvoch synov najvyššieho všemohúceho, vôle a lásky. Alebo Ježíša a Ducha Svätého Immanuela. Po našom svároka v starých spisoch. Čiže v tomto pôsobení, ktoré nastalo, Abdrušin v pozemskom živote na jednotlivých siedmých častiach svetov získaval informácie o stave. Hej. Vojenský prieskum. Vrátil sa späť. Bolo jasné a zreteľné, že pri jeho príchode k súdu, pôsobeniu, očisteniu hmotnosti od nesprávneho vývoja by v mnohých hmotnostiach vlastne nastal už predčasný pád ľudských duchov a predčasný zánik. Bolo treba pred jeho príchodom ešte rýchlu pomoc. A preto Stvoriteľ oddelil časť svojej lásky, časť, nie celú lásku, časť, a poslal ju dole do hmotnosti najhlbšie, ako mohla ísť. Toto je veľmi dôležitý moment. Poslal ju dole do hmotnosti najhlbšie, ako mohla ísť. Čiže až na poslednú planétu, ktorá bola síce hlboko v temnotách, ale na nej žili ešte ľudskí duchovia, ktorí túžili po svetle, ktorí umožňovali, aby časť svetla, časť lásky Božej mohla prísť. Tou planetou, kde ešte bola túžba ku svetlu, aj keď bola hlboko v temnotách už ponorená, pretože veľká časť ľudských duchov prijala opačný Luciferov princíp, toto som ja spravil a ty si slabý a môžem ťa zabiť, zneužiť, zotročiť a tak ďalej. Tak na práve túto našu planetu prišiel. Na rozdiel od svojho brata nemusel putovať všetkými časťami neskôršieho stvorenia, pretože jeho pôsobenie lásky bolo určené všetkým častiam. On neprichádzal k súdu, ale pred súdom pomôcť, aby sa čo najviac ľudských duchov zachránil. Pretože prakticky v niektorých svetových častiach vrátane našej už by nebolo koho súdiť, pretože predčasne by išli do rozkladu. Zničili svoje planety. Čiže nie je to žiadne vyznamenanie, že prišiel na našu zem. Je to vyjadrenie stavu, že na našej planéte ešte bola časť ľudských duchov, ktorá túžila nahor. Napriek tomu, že bola už hlboko v temnote. Toto si treba naozaj veľmi uvedomiť. Ľudských duchov, ktorí si dodnes deň myslia,
že položil za nich život, aby mohli ísť do neba. Týchto ľudských duchov mi je veľmi ľúto, pretože netušia, doslova netušia, čo činia. Totižto, keď si niekto myslí, že na každú obývanú planetu vo vesmíre prišiel, všade ho zavraždili, aby samozrejme aj tí ľudskí duchovia z tých planet mohli ísť hore do neba, to je úplný nezmysel. Ktorý otec pošle svojho syna do druhej dediny, aby ho tam zabili, tí dedinčania, aby sa zmierili vlastne s ním? To je holý nezmysel. Samozrejme, v celom stvorení pôsobí Boží zákon sejby a žatvy. Akcie, reakcie, karmy. Akú karmu mal Pán Ježiš, keď bol zavraždený? Veľmi dôležité je túto otázku nielen si položiť, ale aj nájsť na ňu odpoveď. Zabíjal a preto bol zabitý. Ľudia nerozlíšujú druhý karmy. To je, majú minimálne 360 druhov karmy, ktoré sa tam vyučujú. My si z toho robíme srandu, aj z toho samotného slova, ale to je fyzikálny zákon akcie a reakcie. Všetko, čo človek chce, myslí, hovorí a robí, je podrobené tomuto zákonu rovnako ako v hmotnej fyzike. Akcia vyvolá reakcie opačného smeru. To je to zrnko a klas. To je ten zákon karmy, alebo spätného pôsobenia, alebo vzájomného pôsobenia. Samozrejme, že Pán Ježiš mal karmu. Len treba si uvedomiť, že karma nie je len horizontálna. Že prídem na zem, niečo na nej spravím a musím to učiniť. Niečo pekné spravím, príde mi požehnanie. Niečo škaredé, opichajú ma vodnieky. Ale karma je aj vertikálna. Idem z nejakej výšky nadol. A keď sa rozhodnem, že v tých hmotnostiach končí obrovské množstvo duchov, možnosť vývoja. A časť lásky sa takto rozhodla, že urýchlenie príde ku pomoci. Predtým, jak nastúpila túto cestu, mala možnosť si povedať. Hrozí mi tam zavraždenie, nejde. Ale časť lásky si povedala. Vidím, že tam dole vládnu temnoty. Vidím, že keď si traja králi splnia úlohu, budú ma chrániť, podporovať. Nič sa mi nestane. Ale vidím, že môžu tí traja králi zlíhať. Môže zlíhať najbližšie okolie, ktoré budem mať. A predčasne budem na to opúšťať. Nebojím sa toho, keby som aj hrstka ľudí, ktorí ešte túžia ku svetlu, pomohol túto cestu nastúpiť, tak bude to stáť za to. A prichádzalo dole. A to bola tá vertikálna karma. Čiže treba si uvedomiť, že tá vertikálna karma bola mantinel. Že idem dole. Mňa predchádzajú traja králi, splnia si svoju úlohu vojenskou mocou, zlatom, drahokamami, pisármi a tak ďalej, urovnajú cestu Božej láske, aby ona rovno mohla učiť národy, ako žiť podľa slova, ako sa vymaniť z tých luciferovských princípov. A samozrejme, tento proces mali odpozerať všetci, ci ľudskí duchovia na planetách, síce v temnotách, ale trošku bližšie ku svetlu, jak naša, aby opakovali tento záchranný proces. Pán Ježiš sa v Getsemane modlil. Ak je možné, aby bolo odvrátené toto utrpenie. Vedel, že má byť zavraždený. Prečo sa modlil Otcovi, aby
bolo odvrátené, ak je možné. Veď keby sme prijali tú chorú myšlienku, že prišiel, aby sme ho zavraždili, aby tým sme boli spásení, teraz sa nebude modliť, aby to bolo odvrátené. To nemá žiadnu logiku. On sa modlil. Pretože prirodzene, keď prišiel do hmotnosti pomáhať, traja králi si nesplnili svoju úlohu, raz za ním prišli, boli obdarení aj jasnovidnosťou, aby ho našli. Poklonili sa, dali darčeky a ufujazdili preč. Nechali ho na pospas. To bolo zlyhanie. Neviem, z akých dôvodov ich stále oslavujeme. Samozrejme, nemôžeme sa rozhorčovať nad nimi, lebo nikdy nevieme, či niekto z nás nebol vtedy v tele jedného z tých kráľov. Pán Ježiš sa modlil z toho dôvodu, že samozrejme chcel ešte dlhšie pobudnúť na zemi, veď často hovoril, že ani samotní učedníci mu nerozumejú všetko, čo hovorí. Chcel ešte byť pri nich, chcel ich posilniť, ale nie za každú cenu. Čiže chcel tú lepšiu možnosť, ak je ešte možná. Ale ako náhle nie je možná, pôjde na smrť. Prišlo vojsko, áno. Peter chcel vytiahnuť meč, aj ďalší učedníci a brániť ho. Zastavili ich. To je tiež veľmi dôležitý moment. Prečo ich zastavil? Treba si uvedomiť, že on vedel, že proste prišla lúza, ktorá proste ho chce zavraždiť. Pretože tak svieti, jak 500 žiarovka priamo do očí ľuďom, ktorí boli v tme a tých tie oči bolia a chcú ho zabiť. Ale vedel, že keby ho bránili učedníci, nepremôžu to vojsko ani tú lúzu. A boli by zavraždení aj oni a potom by už nemal kto pokračovať v jeho diele na zemi. Preto ich zastavil. Nie preto, že človek nemá vzdorovať zlu, ale preto, že v danom prípade bolo treba niekoho, kto by pokračoval v činnosti na zemi. A samozrejme, visiac na kríži a umierajúc. Čo povedal? Jaj, oče, konečne to pochopili tí ľudia. Konečne ma vraždia, už budú môcť ísť do neba. Nič také nehovoril. Otče, odpusť im, lebo nevie, čo činia. Všimnite si jednu dôležitú vec. Keď hovoríme o tom, že to bolo chcené, aby bol zavraždený, aby sme mohli ísť do neba, že tým nás vykúpil. Judáš ho zradil. Bez tejto zrady by to nenastalo. Prečo nevelebíme Judáša ako najlepšieho učitníka, ktorý to pochopil, že má byť zavraždený, aby nás spasil a preto ho udal? Nie. Stále hovoríme o judášskom groši. Že ho zradil. Dokonca aj teraz akciu taká robí akciu Judáš, akciu zrady. No keď je Judáš zradca, tak to nemalo byť. A keď to nemalo byť, tak sa konečne prebuďme z akéhosi ezotericko-romanticko katolíckého, evangelického a neviem ešte akého sna o tom, že nemusíme nič robiť, stačí, že uveríme tomu, môžeme páchať akékoľvek zlo, však on za nás zomrel a ideme do neba. To je holý nezmysel. Prosí, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo činí. Ale pred svojim odchodom ešte povedal, že pošle príhovorcu. Pošle ducha pravdy, ktorý nás uvedie do celej pravdy. Zasľúbenie o druhom príchode Syna Božieho a Syna človeka treba aj správne chápať. Izaiáš hovorí o Immanuelovi, že príde. Panna počne
porodí syna a dá mu meno Immanuel. Toto proroctvo hovorí o synovi človeka, o časti Božej vôle, ktorá prichádza k súdu. A tam, kde je jeden syn, je aj druhý. A sú spojení s Otcom, že tvoria najvyšší všemohúci triklav. Alebo v kresťanstve trojicu. To isté pomenovanie. Čiže keď bol Pán Ježiš na zemi, holubica ako symbol Ducha Svätého, Božej vôle bola nad ním. Keď bol Pán Immanuel na zemi, časť vôle Božej, samozrejme s ním prišla aj čas lásky Ježiš. Ale rovnako, jak nad Ježišom bola holubica, aj nad Duchom Svätým alebo Božou vôľou Immanuelom v povzemskom tele Andrušina, nad ním bol Ježiš vysoko v oblakoch. Čiže treba správne chápať aj tie proroctvá, aby sme si uvedomili, že k súdu ešte predtým, jak nastane posledný súd. Osobný súd človek prežíva po pozemskej smrti. Vidí, ako žil a vidí, čo z toho je. To je osobný súd. Pekne je to nakreslené aj v tých egyptských chrámoch, že sú tam váhy. A keď je len pierko viny, byc nemôže ísť nahor. Musí ísť ešte naspäť na določinu. Áno, keď je človek zaťažený v pozemských hmotnostiach, či hrubšej, alebo jemnejšej na druhom brehu, nemôže stúpať nahor. Musí to odčiniť. Nekompromis. Ale posledný súd je niečo iné. Tou chybou, ktorá nastala zlyhaním Lucifera, prišla hmotnosť do iného stavu, než bolo pôvodne predpokladané. Tá náprava spočívala v tom, že ako náhle Pán Ježiš bol hlboko v hmotnostiach čas lásky, vôľa mohla odísť zo stvorenia, tá časť vôle, spojiť sa s Otcom a prísť naspäť do stvorenia posilnená s čosi vyšším tlakom ako predtým. Keby Pán Ježiš neprišiel do stvorenia ako časť lásky a vôľa by sa vrátila k Otcovi k posilneniu, stvorenie by zaniklo. Nemohlo by ďalej existovať, pretože nemalo by zdroj svetla. Preto je to čosi obrovské, že Pán Ježiš sa vracia domov, ja idem k Otcovi, tam, kde ja idem, vy nemôžete. Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta, ale posielam vám Ducha pravdy, Syna človeka, ktorý vás uvedie do všetkej pravdy. A posielne na čas svetla prichádza znovu dole do hmotnosti, prechádza všetkými siedmými obcami v hmotnostiach, opäť vytvára žiarivú sedemcípú hviezdu, ale v oveľa väčšej dynamike. A tým ukotvuje silnejšie svetlo v hmotnostiach, aby mohla nastať ich očista a aby mohol prebiehať pôvodne plánovaný vývoj ľudských duchov na všetkých svetlých častiach. Poslednou svetovou obcou, na ktorú prichádza, je Efezus, naša planéta Zem. Rodí sa v nemeckom národe, ktorý, tak jak židovský národ pod vedením Pána Ježiša mal učiť ostatné národy pravde Božej, tak nemecký národ mal mať moc a silu, aby nemohlo už prísť k tomu, jak traja králi, keď zlyhali, že proste zostane Božia vôľa nechránená. Bávorský král Ludvík II. Bol vyhlásený za blázne. On vedel, že prichádza Božia vôľa. Immanuel Parsifal Abdrušin. Wagner skomponoval operu
na labuťom zámku, ktorý chcel odovzdať Božej vôli, kým si postaví vlastný, aby odtiaľ riadil svet. Nádhere, klenote, proste, ktorý na zemi bol uskutočnený. Malá opera Parsifal jedného jediného diváka, Ludvíka II. Že nikto nechápal, čo sa jedná. Prečo ten Ludvík toto všetko robí? Vyhlásili ho za nespôsobilého a utopili. Prichádza Immanuel do hmotnosti k súdu. Ale pred samotným súdom ešte prichádza do pozemského tela, aby ešte raz zvestoval pravdu. Po pánovi Ježišovi nezostalo písmenko z jeho ruky. Pretože tých písárov v rôznych jazykoch, ktorých mali zabezpečiť traja králi, jednoducho nebolo. Lebo ani troch kráľov nebolo, lebo sa na ňo vykašľal. A pán Immanuel prišiel na zem bez toho, že by ochranca Ludvík II vlastne žil. Musel v mote sa sám pretlkať hmotnosťou a hľadal spôsob, ako ľuďom znovu priblížiť pravdu, Božie slovo. Napísal knihu Vo svetle pravdy s podnadpisom Posolstvo králu a vydal ju pod prvým menom, ktoré na zemi mal, Abdrušin. Dnes je viacero variant, ale tá pôvodná, originálna čierna kniha s tým okom, to je tá, ktorej je od jeho ruky priamo napísané, ako máme žiť, aby sme žili v zmysle Božích zákonov. Nemecký národ zlíhal. Opätovne bolo Božiemu synovi v tomto prípade vôli Božej podaná nádoba plná utrpenia. Bol uväznený, dožil pod dozorom gestapa a hrozilo, že opäť bude zavraždený ustupujúcimi nemeckými jednotkami. Hitler ho nepustil k vedeniu mierumilovného príkladu nemeckej ríše, ktorá mala pretrvať 1000 rokov. Tesne predtým odchádza. Tesne predtým, ak by bol zavraždený. Ale pred svojim odchodom odníma povolanie od veľkého nemeckého národa a povoláva národ malý, v tej dobe politicky označovaný ako československý národ. Povolanie platí dodnes deň pre národy Baránka. Čechy, Moravu, Sliezsko, Slovensko, Rusínsko, Goránsko. Môžu a nemusia žiť v jednej republike. Ale každý má svoju úlohu. Hlava je v Čechách, krk na Morave a Sliezsku, srdce na Slovensku, vrátane Goránska a zadné perné nohy v Rusínsku. Je to čosi, čo patrí k svetovému súdu. Pozemské mocnosti o tom vedia. Nie náhodou v poslednej fáze posledného súdu zaútočili na srdce Baránka, na Slovensko. Advent je o pripomienke narodenia pána Ježiša, o pripomienke, že je zasľúbené, že príde aj druhýkrát. A o pripomienke, že príde posledný súd. Posledný súd je vlastne zosilnenie tlaku svetla v hmotnostiach, aby v nich panovala iba Božia vôľa. A dočisťuje sa posledná planéta, ktorá ešte smie naďalej krúžiť vo stvorení, planéta Zem. Všade už súd prebehol. Všade tlak svetla stúpol natoľko, že ľudskí duchovia, ktorí sa chceli vyvíjať, konečne nehatane, nebrdene, mohli vývoj nastúpiť. A ľudskí duchovia, ktorí
chceli žiť naďalej Luciferovým princípom, boli odtlačení tlakom svetla dolu do predčasného rozkladu. Súčasne Luciferovi bola zobraná kopia, ktorá nie je len symbolom, je zbraňou chcenia ľudského ducha, presnejšie podpore, povedané správnej podpory ľudského ducha v hmotnostiach a jeho vývoja, ktorú Lucifer otočil. Čiže Lucifer, ako bolo zasľúbené, je na 1000 rokov spútaný. Národy Baránka majú uskutočniť ríšu, dôverivú ríšu na zemi. Ľudia moji zlatí, ale takto to nepôjde. Všetci sa musia prebrať. Všetci sa postaviť na vlastné nohy. Všetci sa snažiť zmeniť samého seba. A to je podmienkou tejto výstavby. To, že sú národy povolané, neznamená, že sú vyvolené. Nemecký národ ide v ústretí svojmu osudu. Tým, že zlyhal, sám seba vymazal z knihy života. Skúste sa pozrieť, že kde je nemecký národ. Nie je nejakým tajomstvom, že o chvíľu sa môže volať Nemecká arabská republika. To nie je otázkou, že zlí Arabi obsadili Nemecko. To je to, že Nemci nesplnili svoju úlohu. Berme si z toho výstrahu, národy Baránka. Snažme sa zo všetkých síl plniť svoju úlohu. Nevyťahovať sa nad ostatných, Übermenschen. Nie, povolanie je povolanie k práci. Až keď chce vedomý to človek túto prácu plní, sa stáva vyvoleným, čo neznamená, že je viac ako iní ľudskí duchovia, ale je vyvolený k tomu, aby im ukazoval, ako sa majú správne vyvíjať, ako majú správne tvoriť tú napodobeninu Božieho kráľovstva na zemi. Ak nám aj tento príhovor pomôže k tomu, aby sme si do hĺbky uvedomili všetky tie deje v tomto adventnom období, no tak budeme veľmi radi. Dovidenia.